Dámy a páni, v dnešnom videu zaujímam jasný postoj ku kauze Huliak. Prezidentka Čaputová odmietla vymenovať Rudolfa Huliaka za člena novej slovenskej vlády. Je škandalózne, že tak urobila kvôli tomu, že Huliak má na veci verejné a spoločenské dianie absolútne odlišné názory ako Čaputová. Čaputovej, ako aj všetkým tým, ktorí ju nekriticky velebia, chcem pripomenúť, že Huliak má právo na svoje názory. Okrem iného mu to garantuje aj Slovenská ústava. Som presvedčený o tom, že Čaputová nerešpektuje vôľu slovenských voličov a podľa mnohých právnikov konala a koná nezákonne. V tejto chvíli, dámy a páni, mi dovoľte, aby som premostil k Ficovi. Fico pred voľbami dal verejný sľub, že hneď po ustanovujúcej schôdzi Národnej rady a hneď potom, ako novozvolení poslanci zložia sľub, Smer podá ústavnú žalobu na Čaputovú. Pán Fico, chcem vás verejne vyzvať, tú ústavnú žalobu podajte, pretože Čaputová si to svojim dlhodobým nezákonným konaním zaslúži. Pán Fico, poďme do nej.